Opýtali sme sa, čo by sa stalo s notebookmi Lenovo ThinkPad T série, keby sme na ich klávesnicu vyliali trochu vody. A ešte trochu vody. Vlastne dosť veľa vody. Opýtali sme sa, ako by reagovali notebooky X série, keby sme ich posypali pieskom. Vlastne, keby sme ich zasypali pieskom. Alebo keby sme ich nechali spadnúť na tvrdý povrch. Niekoľkokrát. V skutočnosti to s týmito notebookmi ani len nepohlo. Jednoducho vydržali všetky úskalia každodennej práce. Lenovo ThinkPad. Spoľahlivý partner pre vaše podnikanie.